Masívny kybernetický útok nezasiahol Slovensko v takom rozsahu ako iné krajiny. Slovenská antivírusová firma ESET zaznamenala u nás menej ako 200 pokusov o preniknutie do počítača. V Česku za spoločnosť Avast zabránila 500 útokom. Takéto upozornenie sa zobrazilo v počítači, do ktorého sa vydieračský vírus dostal. Zašifroval súbory a za ich sprístupnenie si hackeri pýtali peniaze. Hrozbu zachytila antivírusová firma ESET aj u nás. Vírus sa snažil dostať do zhruba 200 slovenských počítačov. Tieto pokusy však úspešné neboli. Čo sa týka ale Slovenska, tých prípadov je naozaj málo. Dôvodom môže byť, povedzme, aj lepšie nastavený trh, že tu tí ľudia naozaj sú zvyknutí aktualizovať tie systémy, aj pomerne rozšírené povedomie o tom, že treba mať antivírus. Ide však len o údaje, ktoré má firma ESET. Tá chráni počítače približne polovice slovenských firiem. Mnoho spoločností, a ak sa stane obeťou takéhoto útoku, pokiaľ je to v ich možnostiach vyriešiť to bez akejkoľvek publicity, medializácie, tak idú po tejto možnosti. Problémy však má napríklad Nitrianska nemocnica. Časť počítačov sa podarilo cez víkend sprevádzkovať, približne polovica z nich však stále nefunguje. Aj zajtra by sa mali pacienti pripraviť na dlhšie vybavovanie. Odborníci radia, ako sa infikovaniu počítača vyhnúť. Stále aktualizovať operačný systém, nainštalovať antivírus, ktorý dokáže zachytiť rôzne typy hrozieb a všetky cenné súbory si zálohovať. Ak je už počítač napadnutý, treba ho izolovať. Odpojiť ten nainfikovaný počítač od siete, lebo keď v tej sieti majú ďalšie počítače, tak tým, že to je červ, on sa šíri sám. Pokiaľ sa dá nepodporovať ten systém, neplatiť im, radšej to vymazať a nahrať si tie dáta späť zo zálohy, čo teda znovu hovorí, že ak ľudia nezálohujú, mali by zálohovať. Zatiaľ experti nemajú kľúč na to, ako tento škodlivý kód prelomiť a súbory odomknúť. Ani po zaplatení výpalného však ľudia nemajú istotu, že sa k svojim súborom dostanú. Prax ukazuje, že sa tak nedeje. Daniela Hajčáková, RTVS. Šírenie vydieračského vírusu zastavil britský mladík. Počítačový expert zistil, že vírus sa stále pokúša pripojiť k jednej konkrétnej internetovej doméne. Keďže nebola obsadená, okamžite ju kúpil a počkal, čo sa stane. Škodlivý vírus tak zablokoval. Ako napísal na svojom blogu, bola to viac menej náhoda. Médiá o ňom odvtedy píšu ako o hrdinovi. Na internete je 22-ročný muž známy pod prezývkou Malware Tech. Jeho pravú identitu sa internetová komunita aj novinári rozhodli neuverejniť. IT špecialista sa obáva, že by sa mu hackeri mohli v budúcnosti pomstiť. Situácia v Európe je po piatkových masívnych hackerských útokoch pomerne stabilizovaná. Pre agentúru AFP to povedal hovorca Europolu. Vyšetrovatelia zaznamenali len zo pár nových prípadov, najmä v Ázii. Katastrofické scenáre o ďalšej vlne kybernetických útokov sa zatiaľ nenaplnili. Vírus napádal najmä počítače s operačným systémom Windows XP, ktorý spoločnosť Microsoft nepodporuje od roku 2014. Hrozba nepominula, treba sa mať na pozore, upozorňujú počítačoví experti. Hackeri môžu útočný vírus zmodernizovať, prípadne sa masívnym útokom môže inšpirovať niekto ďalší. Politici však oslavujú aspoň malé víťazstvo. Útoky neudreli hneď po víkende. Získali tak čas na ochranu svojho virtuálneho priestoru a reštartovanie paralizovaných služieb. Národná zdravotná služba teraz masívne zlepšuje svoje systémy. Investovali sme do nich aj posledný rok a pol. Vymenili sme 2/3 počítačov s operačným systémom Windows XP. Za posledných 24 hodín sa nám podarilo opäť nahodiť 95% systémov, ktoré teraz normálne fungujú. Masívny kybernetický útok by mal byť varovaním pre celý svet, napísal na blogu šéf spoločnosti Microsoft Brad Smith. Americkej NSA v ňom vyčíta, že na chyby v operačnom systéme neupozornila priamo výrobcu, ale využila ich na svoje potreby. Informácie NSA následne ukradli hackeri a stali sa základom škodlivého vírusu. Tento útok ukazuje, prečo je problém, ak si vlády zhromažďujú informácie o slabých miestach. Únik informácií je rovnaký, ako keby americkej armáde ukradli konvenčné zbrane, napríklad strely Tomahawk. Škodlivý vírus, ktorý sa začal masovo šíriť v piatok popoludní, zablokoval a zašifroval všetky súbory v počítači, ktorý tak prakticky úplne ochromil. Problémy mali najmä zdravotnícke zariadenia v Británii, Rusku či Indonézii, ale aj nemecké železnice a viaceré súkromné spoločnosti. Alexandra Kazlovová, RTVS.